Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako zrýchliť tvoj počítač. Začnime hneď prvým krokom. Do vyhľadávania Windows zadáme nastavenia grafiky. Potom uvidíme toto a klikneme na to. Hore uvidíme hardwareové plánovanie GPU. Môžeme ho zapnúť. Zlepší to čakaciu dobu a výkon. Treba reštartovať PC, aby sa zmeny uplatnili. Ďalej môžeme stlačiť kláves Windows plus R. Súčasne a potom sa objaví toto okno. Tam zadáme percento, temp a znova percento. Potom klikneme na OK. To nás zavedie do dočasného priečinka na zrýchlenie PC. Nemusíš sa báť, nespôsobí to žiadne problémy. Vytvoria sa automaticky pri spustení aplikácie. Stlačíme Ctrl+A na označenie všetkého a potom Delete. Pre niektoré priečinky potrebuješ práva správcu. Klikni na Opakovať pre všetky a potom na Pokračovať. Niektoré nebudú fungovať, lebo sú práve otvorené. Tie môžeš preskočiť výberom tejto možnosti a kliknutím na Preskočiť. Potom uvidíme, že máme oveľa menej súborov. Tie sú však stále uložené v koši. Teraz otvoríme kôš. Pravdepodobne ho nájdeš na pracovnej ploche. Inak ho môžeš vyhľadať tu. Vojdeme dnu a vymažeme všetko kliknutím na Vyprázdniť kôš. A potom klikneme na Áno. Teraz je kôš prázdny. Tento krok by mal väčšine ľudí veľmi pomôcť. Inak môžeš ešte aktualizovať Windows. To by tiež mohlo zrýchliť tvoj počítač. Je možné, že uvidíš túto ikonu? Kliknime na ňu. Tá znamená, že Windows treba aktualizovať, ako práve vidíme, inak môžeš do vyhľadávania napísať Windows Update, klikni naň a dostaneš sa na túto stránku. Ďalej by si mal určite aktualizovať aj ovládače. Ak chceš zistiť, aké máš zariadenia, klikni pravým dole na lište. Potom otvoríme správcu úloh, klikneme na výkon, tu vidíme CPU a tu GPU. Hlavne GPU by malo mať ovládač. Ak máš Nvidiu ako ja, potrebuješ GeForce Experience, ktorý vidíš tu. Vygoogluj si ho, stiahni a nainštaluj ovládač. Pre CPU by to malo stačiť, ale môžeš urobiť to isté. Stačí vygoogliť tvoj model a pridať slovo ovládače. Ďalšia vec je vypnúť aplikácie na pozadí. Vyhľadáme aplikácie na pozadí, ako vidíš tu. Klikneme na to a uvidíme bežiace aplikácie. Tu môžeš rozhodnúť, čo môže bežať na pozadí. Dúfam, že ti toto video pomohlo. Ak áno, budem rád za like. Tak ahoj.